Ahojte, dnes som si pre vás pripravila cvičenie na Solar Plexus. Verím, že väčšina z vás ho pozná. Budeme cvičiť mačku, ale trošku v inom poňatí. Bude trošku iná ako tá klasická. S tým, že Solar Plexus sa nachádza v strede, čiže 3 až 4 prsty nad pupkom, alebo ako máte hrudnú kosť, ako vám končí tuto v strede hrudná kosť, môžete si nahmatať. Ja ho mám približne tu. Ja ho tu cítim, čiže 4 prsty. Preto hovorím, že môže to byť v strede, ako keby medzi tou hrudnou kosťou a medzi našim pupkom. Skúste si tak navnímať, chyťte si to miesto, kde ho cítite, kde sa vám prejavuje. Dnešné cvičenie budeme mať v tejto polohe, ako som ja teraz. Ja sa k vám otočím takto z boku, čiže budeme sedieť na nohách takýmto spôsobom. Vystrieme sa ramena dozadu, vypneme hrudník, ťaháme celú svoju hlavu a chrbticu smerom nahor k vesmíru. Pritom máme uvoľnené sedacie svaly. Ruky si položíme na stehná a dnešné cvičenie je zamerané na celkovú aktiváciu nášho energetického systému, ale zároveň ním budeme podporovať aj náš solar plexus. Dáme si 3 hlboké nádychy a 3 výdychy, čiže hlboký nádych, zadrž dých, výdych, zadrž dých, nádych, zadrž dých, výdych, zadrž dých a posledný nádych, zadrž dých, výdych. A už sa len uvoľní. Opäť si vystri ramená, daj ich dozadu, na novo sa nastav, hlava je vzpriamená a pôjdeme najskôr s nádychom, vstaneme, ruky si vystreme, zádržou sa položíme naše ruky na zem, nohy máme mierne od seba. S výdychom vyhrbíme chrbát, s nádychom sa prehneme úplne pomaličky, hlava smeruje nahor a opäť sa vrátime a výdychom si sadneme naspäť na nohy. Je dôležité, aby ste už pri začiatočnom sede mali tie nohy mierne od seba, čiže v kľude si to vyskúšajte. Dajte sa ako do polohy mačky a skúste si dať práve tie nohy na šírku vašich bedier, aby ste si vedeli aj ruky. Dôležité je pri rukách ešte to, aby sme ich mali rozšírené prsty a naozaj sa navážujte primárne na prsty. Čiže na túto stredovú líniu, prostredník, ukazovák, môžete si to v kľude takto najskôr vyskúšať, aké to je, keď máte ruky priamo na tej zemi a rozšírené prsty. Dobre, keď máme vyskúšané, tak začneme. Takže spoločne vydýchneme a ideme nádych. Dohora, spriamené ruky, pomaličky pokladáme ruky na zem. S výdychom sa vyhrbujem a cítim, preciťujem stavec po stavci celú svoju chrbticu. Pomaličky s nádychom preklápam Pohľad ide smerom hore, očami sa pozerám tiež hore.
Ruky mám pevne na zemi. Nohy tiež. A s výdychom sa staviam. Ruky pred seba. A s uvoľnením si sadnem. A opäť nádych. Ruky pred seba. Položím. S výdychom sa vyhrbím. Preciťujem stavec v postavci, hlava je uvoľnená, ramená sú uvoľnené. S nádychom sa preklápam smerom hore. Otváram svoje hrdlo, pohľad smeruje nahor. Otváram svoj hrudník. A s výdychom idem do hora. Uvoľňujem a sadnem si. Nádych, vstaň. V zádrži sa uložíme. Výdychom vyhrbíme, presne ako mačka. Preciťuj, kde ťa to najviac ťahá, kde cítiš ten ťah. Či je to v krčnej chrbtici, v hrudnej, v spodnej časti. A s nádychom sa preklopím pohľadom dohora. Otváram svoj čakrálny systém. A s výdychom ruky pred seba. A sadnem si. Nádych, zádrž, výdych, vyhrbím, zadržím dých. Nádych, otváram. Môžeš cítiť aj na kostrči, ako sa ti ťahá tvoja chrbtica. Predstav si, ako sa otvára solar plexus, nádherná žltá energia. A výdychom idem hore a sadnem si. Pôjdeme ešte 3-krát. Takže nádych, zádrž, výdych do mačacieho chrbáta, chrbta. Nádych smerom hore. Pohľad smeruje hore, ramená sú uvoľnené. A výdych. Ruky dopredu a sadnem si. Uvoľním. Nádych. Zádrž, idem dole. Výdych. Zádrž. Nádych. Pozerám dohora. Výdych. Ruky pred seba. Sadnem si a uvoľním. Nádych, zádrž, ruky dole, výdych, vyhrbím, vychutnaj si tento pocit posledný krát v dnešný deň. Zádrž, nádych, ramena uvoľnené, hlava dohora, pohľad smeruje nahor. A precíť každý jeden kúsok svojej chrbtice v tejto zádrži. Ako ti krásne cez ňu prúdi svetlo a energia až do hora. A výdychom ruky pred seba a uvoľni. Teraz si spoj nohy, tak aby si ich mal alebo mala pri sebe. Priamo, čiže už sú spojené. Zatvor si na chvíľu oči
Dajme si hlboký nádych, hlboký výdych. Svoje ruky. A začni s nimi šúchať. Jednu od druhu. Predstav si, ako ti tam vzniká obrovská svetelná guľa. Žiarivá. Týmto teplom je väčšia a väčšia a väčšia. A keď ju máš vytvorenú nádhernú svetelnú žiarivú guľu, plnú sily, energie, tak si polož ľavú ruku nahor, pravú nadol, práve v oblasti solar plexu. A predstavuj si, ako táto energia, toto teplo vchádza do našej tretej čakry, do nášho slnečného bodu, do našej slnečnej energie a rozžiaruje, harmonizuje túto čakru. Následne ruky môžeš spojiť. Opri si palec o hrudník. Skloň svoju hlavu a poďakuj sama sebe za to, že si dnešné cvičenie absolvovala a že si urobila niečo pre seba. Namaste. Ďakujem. Prajem vám nádherný slnečný deň.